Spravím vám tu takú malú recenziu. Šéfko kúpil novú Wurtku, tak sme ju testovali, hej. Išlo to na 2 rýchlosti. Baterka je vlastne porovnateľná s veľkosťou aj s kapacitou, len toto je 22V technológia na Hilti a toto je 18V technológia na Hilti. Toto je 8 Ah. Toto je 8 Ah a táto je 7,9 Ah. 7,9. Kotúčik bol aj tu, aj v jednej, aj v druhej bol nový. Tento vyzerá už takto. Už som dosť musel tlačiť na to, aby som vlastne vedel to nejako zbrusiť. Ale tu sa odbrusilo 20 kusov plus 10 malých. S tým, že sa všade robili pekné hránky. Aj brusilo sa celé one. A tu sa obrusilo 10, 20, 30, 40, 3 plus 1. Dobre, túto by som vyškrtol, lebo tam ostala aj tiež taká jedna malá. Plus 10 mufiek iba obrusených a 10 týchto. Takže je dvakrát som spravil to isté na jednej baterke na Hilti, dosť už starej mašine, hej, má 3 roky alebo koľko, a baterka má takisto 3 roky. No, 01, 20, 23. Toto je čisto nový stroj, vybalený z krabice, úplne, neviem, či tu na nich píšu dátum. 1,1 kg, tu nepíšu na nej dátum, ale je proste, bola nabitá 4-krát, vlastne 4-krát sa minula, s tým, že sme na jednej blikajúcej paličke a tu sme takisto. Takže myslím si, Hilti number one, aj keby čo bolo.